어디를 가는 것이냐? 바로 비엔나 공항으로 갑니다. 회사 앞에 도착했습니다. After leaving the aircraft, port process. Nie, tu buď. A vieš čo, a choď, som zvedavá. Taká som nerámka vzájom. Čokolát. Jarom niekam je to na... Každá dženka ešte od teba ochutná, keď ti to nevadí. To je najlepší. Klasika. Že? Tiš, jak sme sa pekne zmestili do ruksaku? Zrazu a ja. Večer bude váhová, centimetrová ona kontrola. A kto prehrá, niečo musí spraviť. To chcete akú farbu? A sú to svietiace gumičky do vlasov. Ďakujem. Ale vnútri je taký oný pásik, jeden som skúšala. Jak svieti? Tak to musíš pásik vyťahnuť. Aha. Je to pekne. No, taký spolotočný. To som bola pahotná na takú farbu, vieš, mám takú neon. To je miadruke, zase nechá. A takto... Jak si zmenila tú modu? A bokom? Na boku, na tej krabičke. Skúšaj. Aha, už mám. No, a zmeníš a potom to bude ešte raz. Jaká zlatá. Toľko radosti. Ale ja som mala veľkú, keď strašne sa mi to neobí. Hovorím si, že právam si. A tie do tej posilky. A rovno som objednala to. Poď. Ty si zabudla, že tu máš dokumentaristku. Ty dáš to preč? Nožka vydržilo. Ešte slnečko vyšlo. No, mivo. 3 výletné lode. Preto som vám povedala rýchlo. Tu máš aj deodorant. Tie darčeky. Zhajáte. To sme už otvorili. Ne, páči sa toto. Neskôr som to nie. Parmigiano. Reggiano. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Pozri sa, celé si to tam.
Dani. To sa stalo ináč, keď sme mali zasedačku. Tiež niekto nevidel to sklo a jebol tam. My nebudeme ticho. Ne. Nový. Krása. Nádhera. Nejde to ani odfotiť. To ani nedáme. My žení, mama tá je v čiernej zemi, na čo pôjdem domov. My malými deťmi doma. Tu je, počkaj. Malými deťmi doma nechala ma žena. A ostriha to aj rýchlo, máme štívy, nemám. Ona si papenká. Ráno mňam, plná papulka, spokojnúčka. Dobré. Spokojné. A čo je to jogurt či ne? Neviem. Potom keď otvorím, tak zistím. Chladničky, potom aj z chladničky som všetko vyjedla. Mala som plnú chladničku dole mesožrávky, kúpila som ich a ani jedno. Lenže tie mesožrávky mi už zase nevydržávajú, lebo... Ona má štýl, žitia vždy roztácuje. Ona má štýl. A už to natáčaš, Hadinka? Správne. Aj to live vysielaš? Ešte nie. Komu by som to vysiela? Všetkým. Kto sa pripojí? Daj HMSK, al. Al. Však tie zbytočne tiež. Však ja som chodila, no. Dajte si toto. Dám si. A teraz sa... Skočí dole, hej. Počkaj, však to aha, to je plus cesta, plus návratie. Pre nič iné to není zlaté. Som pozerala, že ako ďaleko je bazár. No, dievčatá, tak sme tu. Ďakujem. Hadinka, kupuješ, nekupuješ? Ešte rozmýšľam, že či má kvalitný zip. Krásne, pekné to. Ono magnetky a stačí a dosť. Staneme niekde, nie? Dajeme sa v kľude. Či? Nepapa, ideme obede. Super. My ideme na kostel. Aha. Po slovensky niečo papať vieš. Nemáte jedlo, vy máte sadni. Pozor, si niečo papať, vieš. Dobré. Je to spravené opečené, či je to na normálno? Podaj túto informáciu. Ale ona je bohová, ona ide jedno básiť filmovanie. Akože, a čo s tým robíš? On zarába tu milióny na nej. Prišli a zabrali a tak dostane sa nedá. Senior, vej.
Nie, no jasný. Dobre. Nemáte ráno? Daj ochotnať. Ja to si hovorila. Oni... Ja nešla dole. Je, však... Ale už ho nevidíme. Krab, jaký veľký. Tak to je krab. Odfoďte to, hneď je veľký. Ačinka, rýchlo. Mám to. Dobre. Máš to natočené? Ide jak toto. No. Turbo. Ale to bolo nebezpečné od toho okolo deškára, že presne vedel. Aj toto. Aj toto. Teraz má to Mika. Tak ešte predtým si dajte brosky. Že je to banán. Dobre? Ja. Tak už u mňa bude za chvíľu dievčatá problém. Rozmenia nám to? Budú musieť. No to nevymyslím. Myslím si, že okej. Veľa si asi Turecká polsky na zabi.